Možná vás některé překvapí, že tu dnes nevidíte Ondru Machače nebo Míru Lukeše. Míra se zasekl někde v Asii při cestování a Ondra dneska taky cestoval z Finska. Takže vzhledem k tomu, že si nás stejně všichni pletou, tak to přenechal dneska mě. Pro ty z vás, co mě neznáte, já jsem Ondřej Mikulčík a budu vás provázet dnešním večerem. Ještě než začneme s panelovou diskuzí, tak já mám tu milou povinnost vám sdělit pár informací ohledně příštích mixérů. V květnu mixér nebude, bude místo něho konference Fintech Roadmap, na kterou bych vás rád tímto všechny pozval. Vy, co jste členové asociace, tak máte k dispozici jeden volný lístek. Ne všichni z vás ho zatím využili, takže kdo tak ještě neučinil a má zájem, určitě prosím vyplňte formulář, který Ondra zasílal, a nebo můžete napsat na e-mail i mě. E-mail je v patičce na webu konference. Co se týče mixérů v červnu, tak tam mám zatím informaci, že by měly být dokonce 2, jeden v Praze a jeden v Brně, a o tom vás určitě bude taky dále informovat Ondra e-mailem. No a pak tu máme ještě jedno sdělení od probíhajícího projektu od Dominika Stroukala, takže Dominiku, jestli to prosím můžeš tady vypustit do publika. Dobrý večer, já vás nebudu zdržovat, protože chcete slyšet někoho jiného a pak chcete jít na víno. Nicméně mnozí z vás, a za to děkujeme, poslali odpovědi do dotazníku, kde my jsme udělali jako skupinu na popu České fintechové asociace společně s Centrem pro ekonomické tržní analýzy u nás ještě na Metropolitní univerzitě Praha a za podpory Vizi. A prostě všichni jsme se tak nějak jako zkusili spojit, abychom vytvořili hezký dokument, který bychom mohli držet v ruce o tom, jak na tom český fintech je. A my jsme se dostali do fáze, kdy teď už potřebujeme jenom dotáhnout vaši pomoc. Těch z vás, ať už členů Fintechové asociace nebo přátel Fintechové asociace, pokud nějaký fintech máte, jste v něm jakkoliv zapojený, ať už z kterýkoliv pozice, tak ten dotazník přišel mailem, kdyby nepřišel, když napíšete mně, jsem Dominik Stroukal, Ondrovi, Mírovi, komukoli, tak my vám určitě ten dotazník rádi pošlem, ale je to teďka otázka spíš jako dní, už je to skutečně ASAP, takže kdybychom jako řekli, že třeba do konce příštího týdne, tak si myslím, že to je tak maximálně. My bychom byli rádi, kdybychom to jako doklepli, tak abychom právě na té avizované akci na Fintech Roadmap mohli přijít s hotovým dokumentem a věděli, jak na tom ten český fintech skutečně je. Je to anonymní, je to udělané tak, aby jsme prostě přišli s agregátníma datama a viděli ten celek. Protože se domníváme, a vy to znáte určitě ze své zkušenosti, že pořád i přes všechny aktivity, které Fintechová asociace dělá dobře a dělá ráda, tak prostě nám možná nikdo moc nevěří, jak velký, skvělý, úžasný jste, tak bychom chtěli zamávat těma velkýma číslama. Což stojí na vás, když je dostaneme, hezky to zpracujeme a tu svoji práci potom uděláme. Takže pokud jste odeslali, díky za to, pokud ne, prosím, pošlete, kontaktujte nás, kdybyste nevěděli, kde ten dotazník je. V posledním mailu v pozvánce na tuhletu akci ten odkaz je. Díky moc. Tak jo, díky Dominiku, určitě taky přidávám svůj apel, abyste to prosím vyplnili. Myslím si, že ty výstupy budou super zajímavé a budou mít určitě i využití. A s tím bych už potom uzavřel tady to intro a přejdeme na panelovou diskuzi. Já bych rád tedy na pódium pozval naše panelisty. Prosím, pojďte se usadit tady ke mně. Po mé levici tedy Branislav Bír ze společnosti Viza, uprostřed tady mezi pány Gabriel Štefaňák ze společnosti Dekta a na druhém konci ode mě Jaroslav Struhala ze společnosti Citfin. Pánové, já vás vítám a hned na úvod bych vás poprosil, abyste představili vaše společnosti, jaká je vaše role a čím se tedy vlastně zabýváte. Raz, dva, tri. Funguje. Tak asi výzvu netreba predstavovať, takže ako si správne uvedol, moje meno je Braniel Bér, ešte to popravím a som vlastne vediem oddelenie pre komerčné karty alebo komerčné riešenia vo Vize
za strednú Európu a môj background je ešte zo Citibank a nejaké fintechy v Londýne, takže dnešná téma sa ma celkom sa mi páči. Dobrý večer, moje meno je Gabriel Štefaniak, zastupujem spoločnosť Dekta. Tiež som zo Slovenska a posledných 10 rokov žijem v Lotyšsku, v Rige. Je to hlavne kvôli tomu, že tam mám ženu a dve dcery, takže nie je to kvôli politickej situácii na Slovensku. Tak krátko o Dekte. Dekta je členom Fintechovej asociácie v Čechách, myslím, že rok a pol, ak sa nemýlim. Už som mal nejaké výstupy na Fintech Roadmap. V podstate my sme technologická spoločnosť. Poskytujeme technologický processing pre vydavateľov kariet a acquirerov, to znamená issuing processing, acquiring processing. A okrem toho máme aj iné technologické riešenia, white label riešenia, white label platformné brány, white label bankové platformy, banking as a platform. A okrem iného je teda Dekta aj licencovaná spoločnosť. Máme 3 EMI licencie, Electronic Money Institution na Cypre, v Dubline, teda v Írsku a v UK. Takže tak zhruba o Dekte. Tak Citfin bude možná potřeba představit trochu víc než Vizu. Společnost Citfin se zabývá poskytováním devizových služeb pro malé a střední podniky. V dnešní době je největším nebankovním obchodníkem s devizami v České republice. Ty naše služby zahrnují poskytování multiměnových účtů, platební styk se zaměřením na zahraniční platební styk, a FX obchody, ať již spotové, anebo termínové, především, které mají sloužit jako zajišťovací obchody. Naší ideou, jak celou věc nabízet a poskytovat, je přinést ty služby, které velcí klienti standardně mají v bankách, tak u nás, aby na ně dosáhly i střední a malé podniky. Já osobně jsem ve firmě zodpovědný za strategický rozvoj a protože jedním ze směrů, kterým se momentálně rozvíjíme, jsou platební karty, tak to je důvod, proč jsem tady, abych případně řekl osobní zkušenosti s tím, jak se ta věc rozjíždí ze pohledu podniku. Jasně, k tomu si možná pojďme říct víc, proč se bavíme vlastně o tématu vydávání karet, jak funguje celé tady to uskupení, jak jste se tady sešli, jak vlastně můžeme, nebo jaká je ta vaše role v tom vydávání karet? Asi začnem za Vízu a Víza samozrejme ponúka kolajnice, aby vlastne tá karta mohla fungovať, tak dávame kolajnice tomu, aby tá platba mohla byť z bodu A do bodu B, kdekoľvek na zemeguli instantne v podstate sprocesovaná. No a musím povedať, že ma trošku prekvapilo, pretože ako som spomenul na začiatku, tak zaujímajú ma hlavne tie business-to-business riešenia a musím povedať, že tak bolo to trošku pod radarom mojím, že tu vlastne existujú takéto finančné inštitúcie, nebankové inštitúcie, ktoré v podstate ponúkajú nejakú zaujímavú pridanú hodnotu pre týchto malých a stredných podnikateľov, takže o to zaujímavejšie to pre mňa bolo práve sa dať do tejto spolupráce. Ja by som možno dodal, že prečo sa vlastne bavíme na túto tému. Dekta je technologický procesor aj pre issuerov, aj pre acquirerov a vlastne my sme v tej ako keby prvej línii, že keď nejaká spoločnosť identifikuje interne, že ideme do kariet, tak my sme buď prvý alebo druhý, koho oslovia, buď to je Visa alebo iná schéma alebo technologický procesor, to znamená, že my sa priamo bavíme ako keby v tej prvej línii s ľuďmi, buď product manažermi alebo priamo CTO alebo niekedy aj CEO, ak to je naozaj že lean spoločnosť. No a tam sme vlastne zistili, že je to zaujímavá téma, lebo veľa ľudí nemá dostatok informácií, že ako vlastne ten issuing začať a sme si hovorili, myslím, že aj s Ondrom Macháčom, že by to bolo celkom zaujímavé si niektoré tie, by som povedal, slovíčka, frázy a postupy nejako prejsť aj verejne.
Čiže to bol, by som povedal, že jeden z dôležitých dôvodov, ako začať. A podľa mňa druhá časť tej otázky, alebo teda odpovede je, že aké sú vlastne prerekvizity, alebo teda predpoklady na to, aby sa spoločnosť mohla stať issuerom. Tak neviem, že či tam rovno skočíme. Můžeme. Určitě to je jedna z těch důležitých otázek, o které se dnes budeme bavit. Jak vlastně společnost přijde na takový nápad, že by se jí asi hodilo vydávat karty, protože v Česku třeba máme fintechů spoustu, ale ten podíl z nich, které vydávají vlastní karty, není až tak vysoký. Takže jak vlastně vznikne tato value proposition a co všechno je k tomu potřeba splňovat? Možná nám můžete říct svoji zkušenost, jak to vzniklo u vás? Ano, tak vlastně samozřejmě nás k tomu dovedli klienti, protože říkají, no to je skvělý, že od vás máme vlastně možnost nákupu deviz za výhodné ceny pro naše jako platby za faktury, ale my vlastně čím dál víc platíme kartami a tam tu možnost nemáme. No, nemáte. Tak dobře, pojďme vymyslet, jak to tedy udělat, abyste měli. A začali jsme se teda o ten obor zajímat. Zadání vlastně bylo jasné, prostě udělejme to tak, aby byly, pro nás je třeba krizový nebo určitý mít nízké nároky na naše vnitřní IT oddělení, protože proto máme neustále nějaké úkoly. Takže jsme hledali vlastně způsob řešení, který by byl co nejméně náročný pro nás. A v první fázi jsme si tedy řekli, zkusíme vlastně koupit, dá se říct, nějaké white label řešení. Dneska už vím, že se tomu říká kobrandované karty a podobně, ale bohužel se ukázalo, že vlastně to pro nás není, protože naše požadavky byly tak specifické, že vlastně žádný z těchto poskytovatelů nám nebyl schopen nabídnout to, co my jsme hledali. Konkrétně v naší oblasti je důležitá ta finální cena za ty cizí měny utrácené pomocí karty a to prostě nikdo neuměl udělat tak, jak my jsme si představovali. Takže jsme zjistili, že pro nás jedinou cestou nakonec bylo oslovit přímo vlastně asociace a zároveň tady mezi tím jsme se dozvěděli, že rozhodně nejlepší cestou je mít procesora, protože jako stavět to sami to rozhodně nedává smysl. Takže takhle to vlastně celá ta naše spolupráce vznikla. Super, možná pojďme se ještě dostat k té části otázky, co všechno by měl splňovat ideální issuer karty. Môžem začať, ja keď už mám ten mikrofón. Jak už Braňo spomenul, Visa poskytuje kolejnice, v angličtine sa tomu hovorí Rails, takže tá prvá podmienka je vlastne BINS, to znamená Bank Identification Number a to môžete dosiahnuť tak, že buď máte Principal Membership, jak sa to prekladá do slovenčiny, do češtiny? Principal Membership. Aha, takže Principal Membership v nejakej schéme, alebo môžete mať BIN sponzora, to znamená, že sú dve cesty. Myslím, že Citfin si tiež prešiel takoto, že nejakým cvičením, že ktorá tá varianta je výhodnejšia. Za mňa, z mojej skúsenosti väčšinou, že keď sa bavíme, že na dlhodobý horizont a vysoký objem a počet kariet, tak samozrejme, že ten Principal Membership, pokiaľ sú spoločnosti, ktoré majú radovo stovky alebo tisícky kariet, alebo extrémne rýchlo rastú, že majú external funding a idú, ja neviem, na 3-4 trhy naraz, tak vtedy možno, že má zmysel sa obzerať po BIN sponsorshipu, lebo predsa len, že ten Principal Membership môže byť pomerne nákladný, aj keď niekedy treba pritlačiť. A okrem teda tých BINov potom samozrejme, že procesor, väčšina firm, ktoré je externým procesorom a tam je samozrejme, že plejada procesorov na výber, tých schém je menej, takže to je trochu ľahšie. No a potom samozrejme nejaký biznis plán, aby tie karty v tom portfóliu tej spoločnosti dávali zmysel, že samozrejme, že karty je nice to have, ak ste nejaká neobanka alebo Citfin case study, ale
treba tam samozrejme mať aj nejaký ten business case za tým. Takže to by som povedal, že taký shortlist veci, ktoré ten issuer budúci musí splňať, alebo teda musí mať na roadmap. Ja by som to ešte doplnil, že ešte pred tým všetkým samozrejme je dobré, ak je tam už k dispozícii licencia. Samozrejme, všetci vieme, že je tu nejaká Payment Institution License, je tu EMI License, E-Money Institution License, veľká banková licencia, ktoré nám umožňujú vlastne, aby som mohol vôbec do tohto biznisu vstúpiť. A v niektorých krajinách to ide jednoduchšie, v niektorých to je trošku zložitejšie. Víza v podstate si kontroluje akoby pri udeľovaní tej licencie, či sú splnené práve tieto podmienky, či je udelená licencia. Boli prípady, kedy sme napríklad s Partners bankou vošli do spolupráce aj bez toho, aby oni mali vlastne licenciu už k dispozícii. Dohodli sme sa na tom, že paralelne budeme spolu, oni budú vlastne žiadať o tú licenciu, budeme im v tom, ako sa dá pomáhať. A verili sme im, hej. To znamená, že musíte veriť tomu partnerovi, že to nie je proste len nejaká šuplíková firma, ktorá príde a začne s vami vyjednávať. A v podstate došli sme do toho spoločného bodu, že naonboardovali sme ich, pripravili sme ich infraštruktúru a súčasne oni získali licenciu, čiže spadlo to fakt ideálne. Paráda, díky za to vysvětlení. Zazněl tu celý výčet řady věcí a mě by zajímalo, jaké jsou vlastně překážky při tady tom všechno získat, aby se firma stala vlastně vhodným kandidátem pro card issuing. Jaké jsou vlastně překážky, které vznikají tady v tomto procesu? Tie prekážky, alebo teda tie hlavné body alebo problémy, ktoré majú budúci issueri alebo prospekty, s ktorými sa bavím, sú väčšinou teda na našej strane asi také, že bude ten objem kariet, ktorý oni chcú reálne vydávať, strašne nízky, že oni ľudia, ktorí, alebo teda spoločnosti, ktoré idú do toho card issuingu, tak nemajú dostatočnú znalosť alebo vedomosti o tom card issuingu a samotnom biznisu, aké tam sú náklady za tým, čo vlastne všetko treba by sa má vybaviť, že tam vlastne ten BIN sponsorship to tiež není lacné, že není to zadarmo. Princípom membership je pomerne nákladný, aj ten procesor niečo stojí a zároveň tieto prospekty alebo finančné inštitúcie majú buď majú nedostatočnú licenciu na to, aby splnili teda podmienky schém, alebo im tam chýba dostatok skúsených ľudí v tíme na to, aby vlastne exekovali ten svoj biznis plán. Že im to v podstate finančne nevychádza, že ono to není až taký jednoduchý biznis. A pokiaľ sa bavíme, že o profitabilite, tak ja si myslím, že napríklad acquiring je zďaleka lepší biznis ako card issuing. Takže vo väčšine prípadov sa bavíme s firmami, ktoré majú stovky, tisícky kariet a hovoria si, že chceli by sa mať karty, lebo ja neviem, majú nejakú začínajúcu neobanku a ich klienti to žiadajú, ale potom, keď sa to reálne zrátajú, tak im to nevychádza, že je to naozaj že náročný biznis. Takže to sú taký shortlist, by som povedal, najväčších prekážok, ktoré vidím ja. Jaroslave, možná jestli doplníte, setkal jste se třeba s nějakými těmito bariérami nebo něčím jiným? Tak na naší straně určitě bylo na začátku málo znalostí, to znamená, jak už tady bylo řečeno, nedostatek kvalifikovaných lidí v týmu, takže to jsme vlastně to jsme řešili tak, že jsme najali konzultanta v oblasti platebních karet, který už prostě v několika bankách karty implementoval a rázem bylo všechno jasnější. Do té doby to samozřejmě tak nebylo, ale tohle tedy vlastně omezení na straně lidských zdrojů vnímám jako největší. Samozřejmě my už jsme nějakou dobu existovali, takže věci jako licence a podobně, to jsme řešit my nemuseli a potom vlastně, jakmile si člověk vybere vlastně i ty správné partnery, tak oni mu dost pomůžou. Tak já vlastně nechci říkat, že to bylo bez problému, to teda opravdu ne, ale ta pomoc je potom hrozně užitečná a strašně posouvá člověka dopředu v tom projektu. Díky. Chcete k tomu ještě něco? Ja by som len doplnil, že vlastne súhlasím s mojimi kolegami, že vlastne ten human capital a
ešte by som vyzdvihol aj ten business model. Veľakrát vidíme, že vstupujú vlastne do toho biznisu firmy, ktoré proste majú nejaký segment zákazníkov potenciálnych a oni v nich vlastne vidia akože nejaký marketingový nástroj, ako ich všetkých vlastne dostať na tú platformu a potom sa vlastne niečo stane. Takže väčšinou som videl, že tie biznisy majú väčšiu šancu na ten úspech, ak majú fakt spracovaný ten business plán, ktorý hovoríme tomu viable business plán. To znamená, že nie je to len fakt mať tie počty, veľa kariet, ale je mať aj za tým, odkiaľ bude prichádzať to revenue, za čo mi budú tí zákazníci platiť ten sustainable business model. OK. Gabo, ty jsi už říkal, že bychom si mohli vysvětlit ty témata, které jsou specifické pro tuto oblast. Mě by zajímal třeba proces RFI, RFP. O co se jedná? Tak to myslím, že Jaroslav spomínal, že oni si to zažili, že naozaj je dôležité si vybrať partnerov jednak na strane schémy a potom aj čo týka toho procesora. Samozrejme, že nejaký fintech konzultant, ktorý už implementoval niekoľko projektov, sa vždycky hodí. No a vlastne by som povedal, že keď už vznikla tá idea toho card issuingu, majú business model, viable business plán, ktorý vlastne justifikuje implementáciu toho projektu, alebo takže do toho idú, tak vlastne nastane moment, kedy ten budúci issuer, alebo teda už issuer v procese si musí vybrať procesora. A to je vlastne projekt, alebo teda to je vlastne vtedy, keď RFI, RFP proces začína a neviem, že to podľa mňa bude zaujímavé, že keď asi Jaroslav bude zdieľať, že ako to na ich strane vyzerá, ale teda my sa samozrejme ako procesor uchádzame od niekoľko tenderov ročne, však buď to sú fintechové spoločnosti, nejakí gift card issuery alebo kľudne aj banky. No a keď sa bavíme o bankách, tak RFI, RFI proces to sú reálne že niekoľko rokov. Oni sú jednak že veľmi pomalí, lebo zmeniť procesor je extrémne nákladný proces a potom samozrejme, keď sa migrujú karty, tak to je ešte ďalšia kapitola. Čiže oni sú veľmi opatrní. Tie fintechové spoločnosti sú oveľa flexibilnejšie, ale stále sa bavíme o mesiacoch. Niekedy to trvá aj pol roka, kým sa zadefinujú vlastne tie RFPčka. No a väčšinou, čo my obdržíme, sú vlastne, by som povedal, že dve fázy. Prvá fáza je, že definícia tých requirementov, alebo teda požiadaviek na funkcionalitu. A toto je podľa mňa zaujímavý proces aj u budúceho issuera, lebo oni si vlastne týmto zadefinujú, že čo ten budúci procesor, aké vlastne funkcionality musí podporovať. A druhá samozrejme dôležitá fáza je teda ten commercials, to znamená, že kedy sa bavíme o cenových podmienkach, cenovej štruktúre a to samozrejme zase zabera niekoľko týždňov, mesiacov, keď sa vyjednávajú teda, že aké sú ceny. Ale myslím si, že ten proces takého typického questionnaireu, kedy ten procesor dostane vlastne RFPčko od issuera, je pomerne akože hefty, že náročný proces. Napríklad ja, keď na tom pracujem, tak ja si zvolám týmy ľudí, ktorí mi s tým pomáhajú, lebo niektoré otázky vidím prvýkrát, takže to je myslím, že zaujímavé na oboch stranách a myslím, že asi Jaroslav bude o tom vedieť viac rozprávať, že jak to vyzerá na ich strane. Klidně možná se pojďme přesunout už i vlastně k kompletní stránce projektu. Jak dlouho to trvá od začátku do konce? Tak já možná ještě navážu tady, že skutečně tedy ten proces výběru issuera měl z našeho úhlu pohledu dvě fáze. První bylo opravdu funkcionality a byli jsme velice překvapeni. Nevím, jestli je to skutečně nějakými našimi specifickými požadavky ohledně jako těch kurzů, ale my jsme opravdu vlastně mnoho procesorů vyřadili prostě proto, že nebyli schopni splnit naše požadavky, což mě jako velmi překvapilo.
ale vlastně bylo mi vysvětleno, že i v tomhle oboru, jak se čas vyvíjí a každý vlastně někdy investoval do svých systémů a pak to potřebuje ty investice utilizovat a třeba to neobnovuje tak často, tak rychle. Takže opravdu vlastně je rozdíl mezi těmi jednotlivými procesory, co jsou schopni a nejsou schopni nabídnout. Takže tohle bylo velké síto a vlastně ta druhá část vlastně cenových vyjednávání, ta už se dělá s podstatně menší množinou procesorů. Takže to bylo pro mě samotného překvapující, že to takhle funguje. Jak dlouho trvá celý proces, celý projekt, tak vlastně je to zase limitováno, nebo naše osobní zkušenost je taková, že jsme byli limitováni především lidskými zdroji na naší straně, protože projektů je mnoho a lidí není nikdy dost. A takže my vlastně v tuhle chvíli vlastně se na tom děláme nějakého 3/4 roku a jsme v tuhle chvíli ve fázi vlastně podepisování smluv. Ale podle mých informací vlastně může ten projekt určitě běžet rychleji. Je to, říkám, v našem konkrétním případě jsme trochu byli brzdou my sami, já to přiznávám. Pánové, vy možná k tomu máte nějaké víc granulární data, takže jak to obecně probíhá? Tak z závisu môžem povedať, že a asi sa toho dotkneme neskôr, ale snažíme sa aj my procesy optimalizovať, aby sme urýchlili, zjednodušili vlastne ten tzv. Onboarding toho zákazníka, takže bežne, keď to prezentujeme niekde, tak hovorím, že nejak okolo tých 6 mesiacov vieme naonboardovať toho zákazníka, ale znova je to otázka, kde začíname. To znamená, či začíname tým podpisom tej smlouvy a od toho momentu, alebo hovorím, niekedy sú prípady, kedy začneme, dokonca ani smlouvu nemáme podpísanú. Takže tých 6 mesiacov, 1 rok je proste taký nejaký čas, ktorý si musí nejak zobrať mentálne tá firma nejako rozplánovať, že to je asi tá doba, kedy mi bude trvať vlastne nastúpiť na tú platformu a vidieť prvé transakcie na konci toho. Ináč môžeme aj spomenúť za nás, že vlastne keď už je tento proces ukončený a kontaktuje nás issuer, ktorý už má Principal Membership, ale že už sú že na cieľovej rovinke, tak myslím, že náš rekord bol 6 týždňov, že implementácia projektu a prvá karta vydaná, že väčšinou tá kvázi brzda je, no myslím, že Braňo bude hovoriť o digitalizácii toho onboardingu, ale že väčšinou to vždycky trvá, lebo tie questionéry, čo majú vlastne schémy, sú veľmi komplexné a niekedy si treba nájsť konzultanta na to, aby vlastne im pomohli s tým. Alebo teda možno, Braňo, Voláme to due diligence. Tam sú vlastne dve základné veci, ktoré sa dejú v tom backgrounde a tie naše týmy. V podstate je tam technický onboarding a povedzme legal onboarding. Ten legal onboarding skúma práve to, čo sme už spomínali na začiatku. To znamená, či spĺňa firma všetky legálne podmienky preto, aby mohla vlastne vydávať tie karty a tam sa samozrejme dívame aj na finančnú zdravosť tej firmy, aká silná je ich balance sheet, P&L, cash flows, kde je source of the money, aký je equity. Toto všetko sa skúma, potom naši riskoví ľudia budú potom od odhadov vlastne toho, aký veľký biznis to má byť, počítajú vlastne nejakú exposure, to znamená 5 dní transakčných objemov, skúmame riziko spojené s tým klientom, skúmame v akom odvetví je ten klient. Čiže toto všetko je práve ten nejaký legal onboarding a popri tom sa odohráva tzv. Technický onboarding. To znamená, nastavujú sa SFTP body, nastavujú sa vlastne prepojenie tej firmy s vízou, aby to bolo bezpečné. Dobre viete, že víza je obsessed z security, takže toto všetko musí byť nejako správne nastavené.
odtestované, odskúšané. Najprv máme tzv. Fázu, kedy je to len vlastne dostanete nejaký bin, alokáciu alebo bin, ktorý nie je živý a potom, keď to všetko je hotové, tak to ide do živého. Takže to si trošku vyžiada, trošku času. Fajn. Pokud tady někdo z publika zvažuje o vydávání karty, určitě ho mimo jiné zajímá také nějaká cenová struktura. Já vím, že otázka, kolik to stojí, je nepopulární, ale věřím, že na ní zvládnete nějak odpovědět. Dobre, začnem ja. Ja som vlastne prvýkrát, keď som začínal vlastne budovať nejaký fintech, sedel som v Londýne a práve moja úloha bola nájsť procesora, nájsť vydávateľov karty, všetko toto dať nejakým spôsobom dohromady, nájsť BIN sponzora. Takže začal som vlastne tým, že som začal z opačnej strany. Robil som si veľký spreadsheet a začal som vlastne kalkulovať kto, koľko. Čo ma prekvapilo už vtedy, bolo strašne veľká variácia tých cien a toho, čo všetko treba započítať vlastne do toho biznis modelu. Dneska, keď sedím na opačnej strane, samozrejme ja viem, že ponúkam len jednu časť tých nákladov toho biznisu. Tá cena z pohľadu asociácie sa významne odvíja od toho, aký veľký biznis budeme spolu robiť. To znamená, čím väčší, je to obrovský, ako tomu hovoríme, scale business. Keď je tam obrovská škála, tá cena dramaticky klesá. Čiže v tom sú niekedy tie fintechy znevýhodnené, že vlastne odprezentujeme si nejakú malé množstva a tým pádom zrazu tá cena môže sa zdať veľká. A práve preto Visa pristúpila k tomu, že sme si povedali, OK, tak ako je nastavený náš cenník, tak v podstate to trošku zabíja akoby ten fintech. Takže tá téza, alebo ako sme to vlastne celé pretransformovali, bolo to, že OK, tak prvý rok fintech neplatíš vôbec nič. Sú tam nejaké minimálne non-core fees. Takže týmto spôsobom sme sa snažili vlastne zmeniť tú schému na to, aby ten fintech dostal ten breathing space, takže fakt dá sa to za ten prvý rok odbúchať veľmi lacno. No a potom ako nabeháva tá cena tak a tie objemy, tak zase sa to už začína zlevňovať skrze toho cenníku. Takže verím, že teraz je to nejakým spôsobom nastavené tak, aby ten fintech fakt mohol vyštartovať. Len skúsenosť moja z Británie, keď sme si pýtali možno nejakých takých tých BIN sponsorov, ktorí nám to všetko chceli zaškatulkovať, tak vtedy oni nám ponúkali nejakých myslím, že 24 libier za kartu za rok, setup biznisu za 150,000 libier, čož mne vtedy akoby prišlo, wow, to je celkom akoby cool. To znamená, že si založím banku bez bankovej licencie, keď si nájdem nejakého predajcu ETF-ka cez nejakú apinu, takže vlastne niekde tam sa to pohybolo. Ale potom samozrejme vám príbudú ďalšie náklady od legalu a zrazu sa to všetko ešte riadne predraží. Takže neberte toto ako nejaké doporučenie. Tak poviem aj za technologického procesora, že ako to funguje, ale myslím, že Braňo, ty si to dobre povedal, že tam veľmi, veľmi záleží o tom, o akých objemoch sa bavíme a vlastne aký je ten commitment toho budúceho issuera, že koľko vlastne kariet bude vydávať a aké tam budú objemy, lebo ako tá samotná implementácia to není ten biznis pre Dektu. Samozrejme, my sa snažíme sa dosiahnuť to, aby ten budúci issuer mal ľahkú pozíciu na rast a aby v budúcnosti robil veľa autorizácií a procesingu. Takže to je vlastne náš cieľ. Ale zhruba tá štruktúra vyzerá tak, že je tam nejaká implementácia, to je podobné, myslím, že vo Vise, že nejaké vlastne to entry feečko. A potom sú tam nejaké mesačné poplatky za podporu toho systému a potom sú tam fíčka za vydanú kartu a processing. Takže toto je zhruba, že také štruktúry. No a potom záleží o tom, že o akých objemoch sa bavíme, na čom sa dohodneme, aký tam vidíme potenciál. Presne, jak Braňo hovoril, že keď tam je obrovský potenciál, tak sa vieme baviť tiež dajme tomu o nule, o tých implementáciách.
ale samozrejme tam musí byť nejaký reálny commitment toho issuera. Ale keď mám povedať, akže aj nejaké čísla, tak ja neviem, že vieme začať niekde pri 20 000 eur za implementáciu a pokiaľ sa bavíme o digitálnych kartách, že tokenizácii, to sú veľmi drahé projekty, tak sa to vyšplhá niekde na 50, 60, 70, záleží, že aké tam sú komponenty a ako sa dohodneme s tým issuerom. Takže toto zhruba, aby som aj niečo povedal, nelen tak, takže od tých 20 do 70 dajme tomu, že implementácia a potom nejaké 4-5 mesačne plus fička za objemy. To sú tak iba strieľam na hodné čísla, ale bavíme sa niekde v reálnych číslach. Super, já moc děkuju za ty čísla, protože často se na tuhle odpověď dá vybruslit jenom slovy, takže děkuju aspoň za to, že jsme si mohli tady udělat představu. No a možná už jsme se trochu dostali k programu Fintech Fast Track. Pokud jsem to pochopil správně z naší předchozí diskuze, tak vy oba máte program se stejným jménem. O čem to vlastně je tento program, když byste nám to nějak představili? Z Adektu je to taká inšpirácia od Vízie alebo dokonca aj Mastercardu, pretože my spolupracujeme s oboma schémami. V podstate plán je taký, že každý štvrť rok budeme žrebovať jedného issuera a jedného acquirera, ktorý vie dostať v podstate od Dekty Processing z 0 eurami implementáciu plus nejaké dodatočné zľavy. S tým, že sú tam samozrejme nejaké podmienky, ktoré ten budúci issuer alebo acquirer musí splniť. Jedna z podmienok je licencia. A teraz sa samozrejme záleží, v akom regióne sa bavíme. Ak sa bavíme o Československu, tak myslím, že Payment Institution licencia stačí, ale väčšinou sa bavíme o EMI licencii. A druhá podmienka je buď Principal Membership Mastercard alebo Visa, alebo aspoň teda nejaká úvodná komunikácia alebo zvažovanie nad tým membershipom. A tretia podmienka je samozrejme nejaký business plán, ktorý si rovnako ako Braňo hovoril, že spravíme nejaký due diligence, že to dáva zmysel a teda ideme do toho, je tam nejaký commitment na objemy a podobne. Čiže každý štvrť rok sa žrebuje jeden issuer, jeden acquirer. Ak má reálne niekto záujem, tak viem o tom povedať viacej po diskusii, prípadne už sa môžete reálne aj prihlasovať. Sme to spustili iba teraz v apríli. Čiže toto je zhruba také predstavenie toho programu. Super. Braňo, jak to funguje u vás? Ja som to už vlastne trošku popísal, ale v podstate ako to fungovalo niekedy pred 6 rokmi sme videli, že tie fintechy tak nám nejako utekali ku konkurencii a vlastne sme sa začali zamýšľať, že čím to je a jedným z tých vecí, ktorú sme identifikovali, bolo práve to, že Visa bola vnímaná ako veľmi konzervatívna spoločnosť a tie procesy toho onboardingu boli také trošku skostnatelejšie, pripravené pre tie veľké banky a ten klasický proces. Takže sme videli, že potrebujeme byť flexibilnejší v tomto. Myslím si, že kolegovia tak ako v tých onboardingových tímoch, tak aj v tom, ako vieme ten ceník ohnúť, ako som to spomínal, tak sme, myslím, že splnili ten cieľ. Vlastne výsledky aj v Českej republike vlastne hovoria za to, že v poslednom čase sa nám darí. A to je práve tým, že ten proces je streamlinovaný, je to rýchle, firma si vlastne otvorí takzvaný účet alebo account na tej webovskej stránke, tam už mu to pekne sype, čo to vlastne všetko potrebuje, aby tam uploadoval ten fintech. Spýta sa ho to práve na policy procedures, policies, fraud, chargebacks a tak ďalej. Všetko si to ten fintech uploadne, včetne nejakých finančných výsledkov auditovaných a niekde v backgrounde vlastne už tí naši kolegovia sa na to dívajú a vyhodnocujú to, keď je treba, tak nás ten fintech osloví alebo naši kolegovia nás oslovia a poproste klienta, aby nám dodal to a ono.
A tým pádom sme vlastne vytvorili taký celkom dobrý model, ktorý nám funguje. S tým pricingom, ako som spomínal, ten fintech niekde na základe dostane 100% zľavu na prvý rok, 75% zľavu na cenník na druhý rok a potom to ide ďalších 5 rokov v 50% zľave, čo sú už zaujímavé ceny, pretože vlastne prichádza tu na nejaká neznáma firma, o ktorej vôbec nemáme žiadne povedomie a my im toto nejakým spôsobom ponúkame. Čiže skrze tento systém vidíme, že to funguje a prináša to svoje ovocie. Pánové, já vám děkuji a my máme ještě pár minut na dotazy z publika, takže pokud se někdo chcete na něco zeptat, určitě zvedněte ruku, já k vám přiběhnu s mikrofonem a položíte dotaz. Nestyďte se. Tak dotazy asi nemáme, všichni se je nechávají až osobně k vínu a chlebíčku. Takže já bych vám rád tímto poděkoval za zajímavou diskuzi a užijte si zbytek večera. Díky. Tak jo, děkuji i vám všem, že jste přišli a teď už nastává čas na networking a nějaké to zmiňované vínko, chlebíček, možná i dezert.